Čauko! Čauko, nevidíte ma! Čauko, priatelia, dobrý deň, prajem. Čo ideme robiť? Nasypať guličky. Nasypať guličky do odtoku, lebo máme upchaté umývadlo. Na tento účel si zohrievame vodu, hydroxid sodný, zalejeme vriacou vodou a malo by sa to uvoľniť. Jej! Takže už to budeš vedieť, hej? Aha! Krásnu nedeľu, priatelia, vítajte u nás. Deň začíname teda v kúpeľni Stelinke, vysvetľujem, aby vedela, keď bude staršia, ako si má prečistiť odtok. A mne bol upchatý. Aj keď asi ešte to zabudneš, ale... Ďakujem za mrkvičku. No nasypeme, daj. Máte už kosy? Pomaly, hej. Tuto dole. Tak, super. Poď tak do tej guličky. A počkáme na vodu teraz. Pozeraj teraz, poď. Pozri, koľko špiny sa tam vyplavilo. A pozrite, odtok už sa vôbec neupcháva. Super, že? Dnešné vareničko obsahuje porkovú polievku. Malinko nám to tu sa zaparuje. Porkovú polievku, takúto dobrú. Potom tu máme mäsko na šípkovej omáčke, čo som si ja vyrábala tú omáčku, takže ju musíme spotrebovať, lebo neviem, koľko to vlastne vydrží. Tak, aby sa nám nepokazila. A k tomu máme pani rýžu. No, aké to je? Aké to je? Dobre? Za to tento zase. Dobre to je. Uh-huh. Malo sladké. Veď na to tam máš tú nutelu na vrchu. To si mi už povedala. Ale nedostane sa ti do každého sústa. Ale dostane sa ti do každého sústa. Kúsok si takto odoberieš a dáš si. Máme tu nedeľu a ja som vám slúbila, že okrem toho, že vám ukážem, ako môjmu osadenstvu chutila zmrzlina, tak vám ukážem aj, ako som pokročila so stojanom pre babiky LOL. Čiže minule ste videli tú základnú dosku, ktorú som spravila, tie také schodíky na nej. A teraz tuto môžete vidieť, že už sú na tom nalepené aj stupienky. Nepotrebujete na to nič iné, len kus nejakej škatule alebo proste kartóna, ale musí to byť taký kartón, ktorý je z viacerých vrstiev, taký hrubší, nie taký úplne tenký, ale taký, aby keď si tam obkreslíte tú konkrétnu nožičku tej lolky, zase tu máme skvelé svetlo proste, ale viete čo myslím, proste obkreslíte nožičku a potom s niečím ostrým, ja som používala nôž, to vykrojíte, tú vrchnú vrstvu odtrhnete a zostane vám tam taká ešte tá lepenka stredná, tak tu treba pozatlačovať, no, zase s tým nožikom a tým vám tam vznikne taký priestor, do ktorého presne zapadnú tie nožičky a tá lolka vám tam bude pekne stáť. No a potom už tie jednotlivé kocky iba stačí nalepiť, ja som to robila takto do takého cikcaku, aby ich tam bolo pekne vidieť. Zmestilo sa mi ich tam na jednu plošku 11, to znamená, že na tomto, čo vidíte, place, tak na ňoho sa zmestí 33 LOL Surprise Babík. No a teraz to už nechávame iba zaschnúť, potom to pretriem nejakou farbou a stojan je hotový. Vybehli sme do Maxu, lebo sme započali misiu Hľadám spodné gaťky. Ty debil. Ako sa ti podarila misia? Nepodarila. Nepodarila. V Pepku mali len také babkovské napriek tomu. Napriek tomu si dvoje kúpila. Jau, čo mi robíte zlobu? Jau, kokso. No, takže ideme pozrieť ešte jedno Pepko pri Tesku. A ešte si pojeme kúpiť celozrný toastový chlebík na večeru. Bol oveľa lepší ako ten biely, podľa mňa. Vieš, čo som zistil, že keď si namačam ten celozrný,
Že musím si dať viac kečupu, lebo tak to sa v tom stráti. Kam ešte ideš teraz? Do jakého shopu? Ja New Yorkeris. Som zvedavý, či tu budú mať tú tvoju bundu, čo mali v Pandorfe. Ja. Vedel piju na tača. Vedel piju na tača. Vedel som ju. Nehuč. Strašne sa to v tej kabinke ozýva, že? Môžeš vypadnúť, prosím ťa, môžem ťa poprosiť. Kukuk. Vedela na... Poďte, poďte to povedť, kurie. Pekné. Pekná kabinka, super, že? Debatete, kabinka v New Yorkeri, krásna. Tak nehúčaj, prosím. Čo ty a tvoje bundy? Zruš to, že to ti vynadajú. Rýchlo, kým sme utajňaša. A poď sem. No mám akože táto búska vidia dobre. Mám vám ukázať, kde je problém? Chceme to vidieť? Nechcete. Ale ja vám to aj tak ukážem. Nechutená. Si znechutená? Som znechutená, lebo dáma po dvoch deťoch, ktorá proste Cčko Stelinka, Cčko. Má nejaké kila naviac, s ktorými sa zápolkí, tak nemôže dojsť do obchodu a normálne si tam niečo na seba kúpiť. Okrem nejakého kiku a podobne. Kde majú veľkosti 58, 60 a možno aj vyššie. Ináč v tomto New Yorkeri som bol prekvapený, koľko veľa bund tu mali. Hej, ale ani jednu ružovú, ani jednu takú, ktorá by mi sadla. No ružovú si myslím, že už túto sezónu nezoženieš. Nezoženiem, ale nevzdávam sa. Pozor auto. Neznášam tento obchod ešte z jedného dôvodu. Tam je taká priehršť veci, že keď si chceš akože tam pozrieť nejaké iné číslo, tak všetko sa ti strepe na zem. Áno, je to tam nahustené strašne. A prejsť cez tú uličku medzi tými vecami, to je normálne umenie. Už končím, dobre, nezaujímavé tieto moje reči, debaty, ale proste ma to štve, koľko je takých žien, ako som ja, a popri tom, akože ja nie som nejaká extra tučná, kde sa obliekajú tí, čo sú úplne obrovitánsky? Povedz. Asi v kiku. Asi. A tvoja riflová bunda tam bola? Nie. Tak si... Jedna vec, ktorú som si tam mohla kúpiť včera, riflovú bundu, no. Aj to som teda čumela, lebo XL-ko to len preto, lebo to bola ešte nejaký pozostatok z tých minulých rokov, kedy bolo moderné, akože oversize, že proste väčšie oblečenie, hej. A teraz, keď tam vôjdete, tak tam všetko útle, malinké, cítite sa, že ste v 94. v klipe Coco Jumbo, alebo kde, proste hrúzne veci. Ja som mal New Yorker veľmi rád ako obchod, ale už pre nás takých väčších sa už tam nedá nakúpiť, absolútne. Takže je to vlastne naša chyba. Ale nie, ja som myslela, že povedať k tým vzorom, farba, materiálom... Ja, no to sú, mi to teraz príde, že to je také všetko strakaté pre takú mladú generáciu, že my už sa tam ťažko tak oblečieme. Je to také... A keď aj niečo nájdete, jak ja teraz tú blúzu, tak to máte pod prsia. Brúcho venku. Škoda, no, lebo ja som to mal rád, ten obchod, ale tak asi vekom už musím zabudnúť na New Yorker. Drahúškovia, Stojan je hotový. Ešte som na tie stupienky dala lepidlo a trošku glitríkov, takže teraz to je takéto peknúčke, trblietavé. A nie sú tam všetky lolky, zopár ich tam sa nedalo dať, pretože Stelinka niektorým veľmi rozumne postrácala botičky, takže niektoré sú bez botičiek. Tak majú ako keby ušiu tú nožku, a táto konkrétne tam asi bude držať, lebo je to tam také menšie. Ale keby som tam chcela dať nejakú inú, tak možno už by až tak dobre nedržala, keďže tá bodka je širšia ako tá noha. A už by padala. Čiže niektorým musíme ešte zohnať botičky, ale inak to vyzerá podľa mňa veľmi pekne. A nielen, že môžu byť pekne vystavené tie lolky, ale aj v nich bude poriadok, budú mať každá svoje miesto. A dúfam, že si to Stelka bude pekne šanovať, pretože nemám rada, keď sa strácajú veci, hlavne bodky.
Tak dúfam, že teraz keď budú pekne stáť na svojom mieste, tak sa im nič nepostráca. Aj keď to je len také asi moje zbožné prianie, ale určite to vyzerá lepšie, ako keď boli nahádzané v krabici.